DJ Zmrďo. Milí poslucháči, na úvod dovoľte krátku rekapituláciu uplynulých častí, lebo situácia dospela do takej kritickej fázy, že je to jednoducho nevyhnutné. Náš hrdina Emil, prezývaný priliehavo DJ Zmrďo, túži po kariére pop hviezdy. Po strastiplnej ceste, ktorá ho stála zlomenú nohu, sa dostal na konkurs mladých talentov, ktorý vyhral jednak vďaka svojmu neobyčajnému nadaniu a jednak vďaka skutočnosti, že bol jeho jediným účastníkom. Absolvoval už prvé kontakty s médiami, prešiel rukami vizážistky Irenky, čo ho pre zmenu stálo pol ucha. No a teraz sa nachádza v štádiu príprav prvého hitu, vrátane tréningu tanečnej zložky. Určite nás všetkých zaujíma, čo robí v týchto chvíľach. Nazrime teda do jeho súkromia. Jau. No, vytláča si jebky. Nož, ale aj to treba pre dokonalý vzhľad hviezdy. Čo ešte bráni jeho kariére? Nehnevajte sa, ale musím vám to povedať rovno a bez okolkov. Vy, vážení poslucháči, veru tak. Tak ty nepôjdeš. Ešte nie si zrelý, čo? Ale však ja ťa dostanem. Svojím zlomyselným hlasovaním, ako by ste totiž zámerne chceli zabrzdiť jeho cestu nahor. Najnovšie ste ho chceli zdržať intímnym stykom s Irenkou, intelektuálne založenou manželkou jeho manažera Ferryho. To by si užil, Dilino. Však Irena je blbá jak tágo. Ako počujete, Ferry v posledných dňoch mimoriadne skvalitnil svoju slovnú zásobu, takže náš seriál už nevyzerá ako pokazený encefalograf. Bez p***ungu. No samozrejme, občas mu ešte nejaká tá maličkosť ujde, ale vráťme sa k nášmu problému. To vy ste chceli zapliesť DJ-a Zmrďa s Irenkou, aby sa dostal do problémov. To vy ste chceli, aby prišiel do konfliktu s Ferrym. Hanbite sa. Ešte tu je jeden, mrška jedna. Myslel si, že ho nezbadám. Žiaľ, pri svojom hlasovaní ste zabudli na fakt, že Irenka má práve svoje dni, čo inteligentná časť poslucháčstva vydedukovala z jej zmienky o rajčinovom džúse. Nehnevajte sa, ale sme nútení dnes po prvý raz v histórii nášho seriálu ignorovať vaše hlasovanie a oznamujeme, že z intímneho kontaktu nič nebude. Aspoň zatiaľ nie. Hotovo. Mám pleť ako detskú ryťovku. O čom teda bude dnešná časť? Irenka sa teraz práve venuje intímnej hygiene a tak Zmrďo nemusí myslieť na ľedačiny. Vďaka tomu píše svoj prvý text. Na pomoc mu prichádza Ferry. Zmrďo, I love you. Čau, Zmrďo, čo robíš? Ale rozmýšľam. Neodpávaj a povedz, čo robíš, lebo ti jednu... ako sa to povie slušne? Dám ti poza uši. No, toto sú ale pič. Nemôžem už ani rozprávať normálne ako človek. Nie. Naozaj rozmýšľam. Píšem text svojho prvého hitu. Vážne? A čo si už napísal? No, skoro nič. Fuj, a to čo máš na ksichte, prosím ťa? Čo by som mal? Nič vlastne. Aha, zabudol som sa utrieť. Fuj, to máš papier, utri sa, ty debil. Díky. Jej, to bol začiatok môjho textu. Pozri sa, ako teraz vyzerá. Ukáž? No to je teda pekný humus. Prečítam ti to? Radšej nie, lebo hodím šablu. Počúvaj, svet je veľký, aj ten slovenský. Ja však dávno nenosím už plienky. Čo povieš, Ferry? To je riadny grc. Toto? To tu ostalo po Irenke. Nejaký džus rozliala, alebo čo? Ale nie, ten tvoj text. Niečo inteligentnejšie nemáš, také aktuálne? Chceš byť ako Eminem, tak niekoho hováraj. Britney Spears a tak. Alebo radšej, vidíš, slovenské hvízdy aj tak sú to hovada. Aj také tu mám. Opatovský, Pap a Nagi, to je gič, to není nič. Na mňa teraz berú baby, Habera je na mňa slabý. A tu mi tiež chybarím. Nemáš nejaký? Počkaj, to je nič. Už to mám. To je nič, it's me Ježišmária. Veru, Ježišmária, zdá sa, že Ferry Zmrďovi pri písaní textov nepomôže. Čo vy? DJ Zmrďo Superstar. Ale dnes už hlasujte rozumne, prosím vás. Žiadny sex, ako by ste na nič iné nemysleli. Bude DJ Zmrďo vo svojich textoch škandálne ohovárať slovenské celebrity, aby sa potom urazili na Fan Rádio? Alebo bude písať o láske, večnej to téme, najmä takto na Valentína? 0904 14 14 12 DJ 1 pre ohováranie, DJ 2 pre lásku. Ale dvakrát meraj a raz rež. DJ Zmrďo sa na vás teší opäť v pondelok. DJ Zmrďo.